Jedinečnosť kartovej hry In Moda Veritas spočíva v presahu do bežného života. Nečakaj teoretickú hru o móde plnú dátumov, odborných termínov či dokonca skladačiek outfitov. Táto hra ti má ukázať, ako móda vplýva na tvoj každodenný život. Každého hráča zasiahne iná téma a vyvolá v ňom ten aha moment, ktorý je spúšťačom zmeny. Napríklad, ak dlhé roky nosíš len loose fit džínsy, čierne džínsy, tak v hre Moje iné ja dostaneš také podštuchnutie na to, či náhodou nenastal čas, aby si začal nosiť aj vlnené loose fit čierne nohavice. Odohraním hry to všetko iba začína. Každou kartou, ktorú pri výhre kola získaš, dostávaš aj svoju osobnú výzvu, ktorá tému z karty preniesie do tvojho života. Tu si prečítaš, keď otočíš kartu hore nohami. No a pre tých, ktorí sa chcú v jednotlivých témach ešte viac inšpirovať a vzdelávať, sme vymysleli online skriňu. Tá bude stáť na našom webe. Každá hra bude mať svoj šuflík, v ktorom nájdeš napríklad inšpiratívne videá, podcasty, tipy na čítanie či filmy, ktoré sa témy dotýkajú. Buď medzi prvými, ktorí si zahrajú hru In Moda Veritas. Predobjednaj si ju v kampani na Donio.sk.